Zdravím vás priateľia pri ďalšom videjku. Na začiatok iba zo pár informácií. Písalo mi celkom slušné množstvo ľudí ohľadne toho, že prečo nechcem alebo že či nebudem točiť ďalšie gameplayové videá. Určite budem. A aj keď je to v podstate téma stále dokola tá istá, tak vyzerá to tak, že väčšine divákov sa to páči. Tak v tom asi teda budem pokračovať. Teda hlas ľudu rozhodol, že tie gameplayové videá sú stále teda pozerateľné. Tak som to celé nejako prehodnotil. Ako náhle budem mať čas, teda, tak budem robiť teda opäť dýmkové videá. Som síce jak Dylino, že najprv poviem jedno a potom poviem druhé, ale ako vravím, hlas ľudu rozhodol, takže v podstate dôležití sú ľudia, ktorí to pozerajú. A ak sa im to páči, tak v tom v podstate budem pokračovať. Mám na pláne určite urobiť recenziu tejto krásnej Petersonky. Je to skvelá fajfka, takže v dohľadnom čase dúfam, že sa mi podarí natočiť recenziu na túto Petersonku. Potom chcem určite urobiť, v podstate nechcem povedať, že recenziu, ale niečo povedať o tomto tabaku. A mám potom ešte od Štepána Pocket Pipe, takže na to určite chcem urobiť tiež video. No, takže toľko k úvodu. Poďme k tejto nádhernej dýmke, ktorá mi dnes prišla od Maťa Halušky. Tento chlapec proste má zlaté ruky. Nechápem, ako to dokáže, ale to je človek, ktorý sa narodil asi preto, aby mi vyrábal dýmky. Pretože mám od neho tretiu dýmku, so všetkými troma som maximálne spokojný, s tými dvoma predchádzajúcimi, pretože táto mi prišla len teraz. Najprv vám chcem ukázať nezafajčenú a potom si ju zapálim. Je to tento nádherný kúsok. Ja si to musím trošku zaostriť. Tento nádherný kúsok. Je to proste, ja nechápem tomu, ako ten človek dokáže tie dýmky vyrobiť presne mne do ruky. Tá farba je proste fenomenálna, úžasná a tento jeho nový systém. Magnetový. To je niečo úžasné. To už vidím, že keď budem dýmať, tak si to 5000 krát otvorím a 5000 krát to takto spojím. Je to perfektné, proste tá dýmka drží ako prikovaná. Je to neuveriteľné. Takže takýto nový systém má teraz Maťo. Vrelo to odporúčam, je to naozaj že skvelá vec. Fakt, ale počúvajte ten zvuk, krásny. No, šup, cvak. Geniálne vymyslené. Je to samozrejme na filter. Teda aj na filter. Skvelé. Proste tá dýmka, keď sa pozriete, ja tomu nechápem. Nádherná kresba. Proste a takto. Do ruky. Proste presne pre mňa. Kotlík má 3 cm. Na ústok je úžasný, už som ju mal v rukách, a teda v ústach. Na ústok fenomenálny. Proste presne do pusy. No úžasné. Jednoducho úžasné. Tento typ dýmok, alebo nechcem povedať, že možno, že typ dýmok, ale proste tieto dýmky, ktoré Maťo robí, tých klasickejších tvarov, mám od neho aj takú krásnu divokú alienku, kto pozerá moje videá, tak vie. Ale robí samozrejme takto, robí aj tie alienky nádherne, ale tieto klasickejšie tvary, to je proste bomba. To je, no ja by som vám prial tú dýmku držať v rukách. Proste lahúčka neuveriteľne sedí mne do ruky. To je naozaj, že fakt klobúk dole. A pokiaľ by chcel niekto dýmku od slovenského Pipemakera, tak v podstate odporúčam, pretože to je človek, ktorý má jednoznačne svetovú kvalitu dýmok. Navrtané, excelentne, proste chirurgická presnosť, celé to prevedenie je absolútne úžasné. Ja to skúsim ešte viacej priblížiť. Krásne sa leskne, no proste nenormálne. Fakt, ja som... Vedel som, že tá dýmka bude úžasná až podľa obrázkov, ktoré dával na Facebook. Ja som zgúňal asi 2 týždne, že by som chcel novú dýmku si kúpiť. A Matej ju tam dal a myslím, že po 2 minútach som sa mu ozval, ako to tam dal. Proste asi som si u neho vymodlil nejakým spôsobom. Proste pecka. No ja sa už nemôžem dočkať, kedy si ju pôjdem zapáliť. Takže ja idem rovno na to. A čo do nej? Do nej si dáme čierny diamant.
ktorý, už trošku kokcem, ktorý je jeden z mojich, akože nemám ho dlho, ale stal sa jedným z mojich veľmi, veľmi, veľmi obľúbených tabačikov. Upozornil ma na ňom v jednom videu Todík. Počkajte, ja to otvorím, dá sa to otvoriť tu na z boku iba mincov. Tam opačne. Tu na iba mincov, alebo kľúčmi, alebo čímkoľvek. Tento sa mi tam nezmestí, tak ja použijem lyžičku z kávy. Vynikajúci aromatik, k nemu by som sa chcel raz dopracovať. Je v takomto krásnom balení. Zlatom. No, je to 100 gramovka a 650 gramov som už toho vyhuli. A skúsim to trošku zosvetliť, aby ste videli aj ten rez, ako vlastne ten tabačik vyzerá. Keby ste ho cítili, voní úplne nádherne. Takže v tom videu naozaj hovoril pravdu, čiže kto chce aromatik s chuťou a s veľmi dobrou chuťou, ku ktorej sa určite dostaneme potom pri ďalšom videu, tak vrelo odporúčam. Fakt skvelý tabak, parádny, úžasný. Takže ja si idem teda rovnúť tú dýmečku. No a na zapalovanie použijem samozrejme môj menovaný Peterson zapalovač, na ktorý by som určite chcel tiež urobiť recenziu, pretože je to fakt geniálny zapalovač. V rukách som nemal asi nikdy nič lepšie. Černý diamant je celkom sedí. No, takže späť k veci. Dýmka drží parádne. Magnety super. Čiže vyzerá to tak, že vôbec nehrozí niečo také, že by tá dýmka možno nejakým spôsobom chytala falošný vzduch, ako to už vlastne Maťo spomínal v tom svojom videu. Je to proste skvelá dýmečka. Ako šita pre mňa. Takže, ak chcete byť šťastný a maximálne spokojný s dýmkou, tak vrelo odporúčam dýmky od Maťa Halušky. Dole pod video dám link aj na jeho facebookovú stránku, aj na jeho normálnu stránku. A keď myslím si, že veľmi veľa ľudí jeho stránky pozná, ale keby to náhodou pozeral niekto, kto jeho stránky nepozná, alebo nepozná jeho tvorbu, tak si určite kliknite a neobadnete. Takže. No a ideme teda dobiť to kafe. No, majte sa krásne a nech vás hladný dým sprevádza. Ahojte.